Fú, najdôležitejšie zlomové momenty? V Pezinku existuje už tzv. Stará skládka. My sa stretli so zámerom vybudovať novú skládku. Popri teda tej existujúcej obrovskej ekologickej záťaži, ktorú tu už máme. Pri tej novej skládke najskôr prebiehalo v roku 1999 posudzovanie vplyvov na životné prostredie, kde už vtedy sa vlastne zapojilo strašne veľa obyvateľov a vyjadrovalo svoj negatívny názor k tomuto zámeru. Potom ďalší zlomový moment bol rok 2007, kedy bolo vydané územné rozhodnutie na túto stavbu. Za tých známych a medializovaných okolností, že to vydal Krajský stavebný úrad pod vedením prednostu, ktorý bol zároveň vlastníkom pozemku pod tou skládkou a ktorý bol synom majiteľa firmy, ktorá o to povolenie vlastne žiadala. Pričom v tomto konaní vylúčili všetkých účastníkov konania, čo už dnes máme rozsudok Najvyššieho súdu, že toto vylúčenie nebolo zákonné. Otázka, kto v tejto krajine skutočne vládne a aké hodnoty sú preferované? Čiže pre koho je to biznis? No určite pre prevádzkovateľa skládky a pre všetkých akcionárov, ktorí sú napojení na tú spoločnosť, ktorá tú skladku prevádzkuje. Je mi jasné a netajia sa tým ani prevádzkovateľia samotní, že samotné náklady na vybudovanie skládky nie sú malé. Zároveň následné prevádzkové náklady a horizont x rokov, v tomto prípade 20 rokov bola plánovaná nová skládka, je dostatočne veľký, plus tá komodita je zaujímavá aj v prípade toho, že Pezinok nie je tak ďaleko od hraníc a ak sa umožní zmenou legislatívy dovoz odpadu aj zo zahraničia za účelom jeho ukladania na skládkach, tak je to ešte o to zaujímavejšie. Náš boj za spravodlivosť vedieme pred zrakmi celého Slovenska. A počas neho zisťujeme, že podobne postihnutí nie sme iba my. Aj v iných mestách a obciach narastajú podobné pomníky arogancie orgánov verejnej moci proti vlastným občanom. Nie je to len Nová jama v Pezinku. Podobne je Aupark v Žiline, elektráreň v Trebišove, obytné domy v Devíne a ďalšie, o ktorých sa aj dnes dozviete. Celý ten príbeh je hrozne dôležitý podľa mňa aj pre iné samosprávy, iných ľudí, kvôli tomu, že je hrozne dôležité, aby sa ľudia zaujímali o to, aký majú územný plán, aby vedeli, čo im v území v vodzovkách hrozí, čo je tam prípustné budovať a v prípade, ak chcú zabrániť stavbe, ktorá zasahuje do ich životného prostredia, môžu žiadať obec, mesto, aby takúto stavbu v územnom pláne zakázala. Toto je veľmi silný a dôležitý nástroj, ktorý obce majú. Bohužiaľ v našom prípade nie je rešpektovaný, ale to neznamená, že tento právny nástroj je zlyhávajúci, je zlyhávajúca aplikácia práva. Pre mňa osobne je tento príbeh o zneužívaní moci a je to príbeh o takmer nevymožiteľnosti práva na Slovensku. Ale je to aj príbeh jednej silnej komunity, ktorá sa spojila a snaží sa ustáť svoje práva. V prípade, ak ľudia spozorujú, dozvedia sa, vedia, že sa chystá takýto zámer v ich obci, je dôležité, aby si zistili o tom čo najviac a vstupovali do konania ako účastníci konania. Iba tak majú šancu tú vec ovplyvniť. Obyvatelia majú právo byť účastníkom konania, v ktorom sa povoľuje významná stavba, ktorá môže zhoršiť ich životné prostredie. Príslušné orgány sú povinné informovať o začatí povoľovania takejto stavby. V tomto konaní majú právo byť oboznámení so všetkými podkladmi a vyjadrovať sa k ním. Ak povolenie považujú za nezákonné, majú právo napadnúť ho žalobou na súde. Občania môžu navrhnúť obci, aby v územnom pláne zakázala výstavbu takejto stavby. Ak je takáto stavba zakázaná v záväzných častiach územného plánu, nesmie byť nikým povolená.